Ahoj, v dnešnom videu ti poviem o čoraz populárnejšom profile omega mastných kyselín, pretože tieto testy sú oveľa podrobnejšie než štandardný lipidový profil, kde ti väčšinou všeobecný lekár zisťuje, ako si na tom s cholesterolom. Zaujímavosťou totiž je, že práve z týchto omega mastných kyselín vieš krásne zistiť, ktoré tuky treba z jedálnička vyhodiť, prípadne ktoré doplniť a v akom množstve. Poďme sa teda na to pozrieť. Čo sa týka profilu mastných kyselín, väčšinou sa monitoruje hladina omega-6 a omega-3 mastných kyselín, pričom pri omega-3 sa zameriavajú hlavne na EPA a DHA. Omega mastné kyseliny, ktoré sa zvyčajne testujú, sa testujú hlavne kvôli tomu, aby sa ukázalo, aký má človek pomer tých omega-6 mastných kyselín a omega-3 mastných kyselín, pretože je to ukazovateľom aj zdravia ako takého a zároveň aj ako prevencia chorôb. Takisto sa tým monitorujú hladiny jednotlivých mastných kyselín, pretože z ich hodnôt si vieš krásne pozrieť, aké tuky v strave prijímaš a aké tie jednotlivé mastné kyseliny treba do jedálnička doplniť, prípadne nejaké ubrať, prípadne nejaké úplne vyradiť. Práve veľa ľudí si tým prispôsobuje svoje dietné plány. Ak chceš podstúpiť takýto test, vždy si najskôr zistí, kto v tvojom okolí, respektíve aké zariadenia ich poskytujú. V mojom prípade som si s rodinkou spravila takýto test cez firmu Zinzino a preto ti na jednom z týchto výsledkov ukážem, čo všetko vieš získať z tých jednotlivých hladín mastných kyselín. Mnohí totiž končia na tom, že vidia nejaké červené, oranžové a zelené čísla a myslia si, že to im stačí vedieť, že toto mám proste v červenom, tak zistím si, čo treba doplniť. Alebo možno ani nie. Možno len si povedia, že dobre, som na tom zle, mal by som so sebou niečo urobiť, ale nepokračuje to nejakým spôsobom. A zároveň aj tie zelené čísla niekedy už môžu ukazovať tie jednotlivé hodnoty, že sa niečo v tom tele deje. Niektorí dokonca pozerajú iba na ten pomer omega-6 k omega-3 mastným kyselínám, pričom to ale úplne nevypovedá o všetkom. A naozaj, až keď sa na to človek pozrie bližšie, tak vie zistiť o mnoho viac vecí, ako iba z toho jedného jediného pomeru. Takže ja som sa v tom trošku viac pohrabala, pretože ma to zaujíma a navyše často počúvam, že je to podvod a že každá firma má svoje vlastné výsledky a že nakoniec vždy ti prvý výsledok dajú ako zlý a potom sa postupne zlepšuješ. Ale samozrejme ono to nie je pravda a ukážem ti aj prečo. Takže konkrétne tieto testy vykonávajú laboratória Vita, ktoré sídlia v Norsku a majú nejakú spoluprácu s tou firmou Zinzino. Čo je ale základné a zásadné vedieť je to, prečo som si aj vlastne spravila tento test, je to, že je úplne anonymný. Prosto keď si dáš spraviť, nejaký základný lipidový profil v hociakom laboratóriu, vždy tam majú tvoje údaje. Ale tuto, ty si cez niekoho z firmy Zinzino, alebo kľudne aj v niektorých lekárniach sa to dá kúpiť, ty si kúpiš test a teraz, ako si spravíš test, tak vlastne tam sa potom dáva do takej obálky, a na tej obálke nie je žiadny odosielateľ. Ani tam nič nevypisuješ. Tam je iba prijímateľ, tí laboratória Vita v Norsku a ty vlastne jediné, čo riešiš, je, že to pošleš poštou. A ono, keď im to príde, tak následne oni ti vedia ten test vyhodnotiť. Trvá to približne 3 týždne, záleží, koľko toho zrovna majú. A potom následne si ty vieš pozrieť, aké máš výsledky. Oni ti neprídu, lebo oni nevedia, kam ti ich majú dať, pretože ten test je anonymný. Čiže ty máš ID testu, také čísielko, ktoré keď zadáš na ich stránku, tuším zinzinotest.com, tak tam ti vyjde, že či už ten test je urobený. Ak áno, oni sa ťa ešte dopýtajú pár otázok, aby ti vedeli prispôsobiť tie výsledky testu, lebo napríklad inak ti tie výsledky ukáže, keď si dieťa a inak keď si dospelí, že majú tam troška iné aj tie pomery, že aby to vedeli prispôsobiť. Ale to už trvá pár sekúnd. Čiže ty vypíšeš tieto otázky a následne sa ti ukáže výsledok, taký jak tuto.
Tento konkrétny patrí mojej mamine, je z oktobra 2023 a ako prvé si môžeš všimnúť veľké poličko, kde je napísané, že nie je v rovnováhe a že je pomer omega-6 mastných kyselín k omega-3 mastným kyselinám je až pre mňa neuveriteľných 58:1. Ono, čo vieme z tohto hrozného čísla vyčítať je to, že má naozaj výrazný nepomer týchto omega mastných kyselín. Zaujímavé ale je, že väčšinou majú ľudia v jednej domácnosti podobné výsledky, pretože sa podobne stravujú a užívajú aj podobné doplnky stravy. V tomto prípade si ale pre porovnanie môžeme ukázať z toho istého dátumu tatinov test, ktorý ukazuje takisto nerovnováhu, ale iba 27:1 a dokonca ani ten index kyseliny arachidonovej nemajú podobný. K tomu sa ale vrátim neskôr. V tomto prípade je prosto vidno, že aj keď sú v spoločnej domácnosti, tak majú naozaj odlišné výsledky, čo znamená, že sa stravujú inak. Ono totiž mamina pracuje v škôlke a málo kedy sa tam prestravuje. Ona väčšinu dňa podľa mňa ani nie je. A zase tatino, ten sa väčšinou prestravuje z toho, čo mu mamina navarí. On si to berie aj do roboty a keď náhodou nie, tak buď si niečo kúpi, alebo si sa prestravuje, on robí v nemocnici, takže vlastne také nemocničnejšie jedlo. A aj preto je vidno tie zásadné rozdiely aj medzi ich jednotlivými testami. Späť ale k maminmu testu. Všeobecne platí, že čím je tento pomer omega-6 mastných kyselín k omega-3 mastným kyselinám nižší, tým je nižšie riziko vzniku civilizačných ochorení, ako je artritída, rôzne autoimunitné ochorenia, srdcovo-cievne ochorenia, či dokonca sa ukazuje aj spojitosť s rakovinou. Nebudem zatiaľ zachádzať úplne do podrobností, ale poviem, že ten test krásne vypovedá o stave mojej maminy. Celkovo je vhodné poznamenať, že tento pomer-nepomer je len začiatok a treba sa zamerať aj na ďalšie parametre. Tento pomer ukazuje naozaj iba to, že u nej v strave prevažujú omega-6 mastné kyseliny pred omega-3 mastnými kyselinami. My ale chceme vedieť viac. Aby som ešte nezabudla, lebo myslím, že som to nespomenula, tak vlastne reálne by mala byť hodnota pod 3:1. Takže si môžeš predstaviť, čo to musí byť, keď mamina má 58:1. Pozrieme sa teda na práve spodné okienko. Tam je už spomínaný index kyseliny arachidonovej. Ten má ona 10,4, čo znamená, že je zvýšený. Keďže kyselina arachidonová je omega-6 mastná kyselina, tak sa niečomu čudovať, že aj táto hodnota je zvýšená. Správna hodnota by mala byť medzi 6,5 a 9,5% a jej odchýlka tak činí necelých 10%. Z tohto indexu vieme vyčítať, že strava obsahuje veľké množstvo červeného mäsa, bravčového mäsa, vaječných výrobkov. U tej kyseliny arachidonovej je dobré všímať si index bez ohľadu na to, či si v červenej, oranžovej alebo zelenej farbe, pretože aj keby si mal ten index v zelenej farbe, ale bola by v spodnej alebo hornej hranici, môže to byť stále dôvodom, že sa ti v tele spúšťajú zápaly. Táto kyselina arachidonová je totiž najviac prozápalová omega-6. Poďme na ďalší index. To je index omega-3 mastné kyseliny a v tomto prípade je opäť nedostatočný a to iba 1,5%. Pre porovnanie ten správny index je okolo 8 až 12%. Čiže ako povedala moja známa, tak je to v tomto prípade časovaná bomba. Z toho, čo zatiaľ vidíme, je zjavné, že mamina prijíma v strave veľmi veľa omega-6 mastných kyselín a naozaj mizivé množstvo omega-3 mastných kyselín. Čo sa týka tých omega-3 mastných kyselín, tie sú dôležité z viacerých dôvodov. Poprvé majú protizápalové vlastnosti, čiže pomáhajú znižovať zápal v tele, čo je práve užitočné pri znižovaní zápalových ochorení. Ako druhé tiež pomáhajú znižovať hladinu cholesterolu v krvi, tým vlastne znižujú vysoký krvný tlak a taktiež zlepšujú celkové zdravie srdca a ciev. Takisto sú veľmi dôležité, čo sa týka vývoja a funkcií mozgu a nervovej sústavy celkovo, ale najmä u detí. Zaujímavé je, že tieto omega-3 mastné kyseliny sú často spájané aj s psychologickými a psychiatrickými ochoreniami a znižujú riziko vzniku napríklad depresí či úzkosti. A
Ako piaté môžem spomenúť aj to, že niektoré štúdie dokonca naznačujú pozitívny vplyv v prípade prevencie proti rakovine, ako som už spomenula. Pri nedostatočnom príjme omega-3 mastných kyselín je zase dôležité zahrnúť do stravy potraviny bohaté na tieto kyseliny, čiže napríklad ryby, hlavne tučné ryby ako losos a makrela, ale aj ľanové semienka, chia semienka a orechy, napríklad vlašské orechy. V niektorých prípadoch, ako je moja mamina, odporúčam aj naozaj doplniť omega-3 mastné kyseliny vo forme výživových doplnkov a neskôr ti aj ukážem pre porovnanie mamin test po 4 mesiacoch takého veľmi občasného užívania, nakoľko ona je aj dosť zábudlivá a tak povedzme si na rovinu, viac tie výživové doplnky nebrala ako brala. Prejdeme teda na ďalšie okienko a tam máme duševnú silu. Táto hladina odráža náladu a dobrý stav mozgovej činnosti a podľa vedeckých dokumentov býva často faktorom, ktorý prispieva k zachovaniu normálnej funkcie mozgu. Tento index býva jednak spájaný s poruchami učenia, ale aj slabou pamäťou. DHA má totiž veľký vplyv na nervové bunky a synapsie, ktoré vlastne prenášajú signály medzi bunkami a teda sú kľúčové pre dôležité funkcie mozgu. Tak vlastne vzniká aj proces učenia. Dokonca sú štúdie, ktoré práve riešia spojenie medzi Alzheimerovou chorobou, demenciou a množstvom toho DHA v krvi. Takže tento index chceme mať v zelenej farbe. Máme tu ešte index tekutosti bunkovej membrány, ktorý osobne nazývam index priepustnosti. A z testu vidíme, že je nedostatočný, a to 23,7:1. Správny pomer by mal byť medzi 4:1 a 1:1. Tento parameter je veľmi zaujímavý, pretože ide o pomer medzi nasýtenými mastnými kyselinami a tou EPA z DHA. Vlastne tento index indikuje, ako je tá bunková membrána priepustná a tekutá. Totiž čím viac tých nasýtených tukov v strave máme, tým je tá membrána pevnejšia a nepriepustnejšia, pretože ide o živočíšne tuky, ktoré nájdeme väčšinou v maslách a masti. Čiže to sú tie tuky, ktoré sa pri izbovej teplote nerozpustia. A teda aj v bunke spôsobujú to, že tuhne, alebo ako by som to mohla prirovnať. Naopak, čím viac tých polynenasýtených tukov príjmeme v strave, tým je tá membrána tekutejšia. Tá membrána potrebuje byť na jednej strane dostatočne pevná na to, aby bola jej štruktúra v dobrom stave, a na druhej strane musí byť aj dosť tekutá, aby mohli dnu a von prenikať živiny a von odpadové látky. Ono je správne, že sa tam nachádzajú obe, ale ide iba o ten pomer. Takže keď je 1:1, tak to funguje naozaj tak, ako má. No a v tomto prípade je vidno, že máme napríklad naozaj veľké množstvo nasýtených tukov v strave a teda tá bunková membrána sa stáva nedostatočne priepustnou. Ale bacha, pretože ak ti niekto povie, že máš nepriepustné bunky, tak to je naozaj sprostosť, pretože to by si už nežil. Ale samozrejme, lepšie priepustná bunková membrána rovná sa lepšia látková výmena. To je asi to najdôležitejšie, čo by si mal z tohto zapamätať. Ako posledné z tých základných parametrov je úroveň ochrany. Tá by mala byť optimálne nad 90%. Ako vidíš, mamina má 0% ochranu. Ono, čo to znamená? Nie je úplne jednoduché vyznať sa v tom, ako tento parameter tie laboratória určujú, a myslím si, že to ani nie je úplne potrebné. Dôležité pre nás je vedieť, ako tento parameter ovplyvňujú tie EPA a DHA mastné kyseliny. Ono totiž, pokiaľ sú tie percentá nižšie, tak výsledky tej ochrany sú často buď veľmi nízke, alebo dokonca nulové, ako je v prípade mojej maminy. Troška predbehnem a ukážem ti, že to spolu naozaj súvisí. Všimni si EPA, ktorá má až 94,6% odchýlku, a DHA, ktoré je na tom trošku lepšie, a to s odchýlkou 68,8%. S takýmito hodnotami prosto nemôže mať dobrú úroveň ochrany. Ukážem ti ešte mamin výsledok po 4 mesiacoch občasného užívania, lebo ja som z neho bola úplne pav. Keď som si uvedomila, aký rozdiel to urobilo aj pri naozaj minimálnom
braní tých výživových doplnkov, tak som bola najprv naozaj veľmi príjemne prekvapená. A to by na začiatku kľudne prijala aj zvýšenú dávku. Takže z hodnoty 58:1 išla za 4 mesiace na hodnotu 21:1. Pre mňa je to až neuveriteľné, pretože osobne si myslím, že je to preto, že pri tak veľkej nerovnováhe dokáže aj tak malé množstvo omega-3 výrazne ovplyvniť ten pomer. Respektíve nepomer v tomto prípade. A samozrejme nie je to žiadna výhra, lebo je stále v hrozných číslach. Ale čo si môžeme všimnúť je to, že tie omega-3 mastné kyseliny celkovo sa pohríba o 0,1%. Takže vidno, že to užívala kadejako. Taký rozdiel mohol nastať v prípade, že aj keď iba občas, ale doplnila tie omega-3 mastné kyseliny a zároveň podľa všetkého zmiernila objem tých omega-6 mastných kyselín. Čo treba pochváliť je zníženie indexu kyseliny arachidonovej, ktorá klesla zo zvýšenej hodnoty 10,4 na optimálnu hodnotu 7,2. Úroveň ochrany je samozrejme stále nulová, pretože má stále výrazný nepomer. Som ale rada, že sa niekam posúvame a dúfam, že si teraz bude dávať väčší pozor na to pravidelné prijímanie omega-3, však mami. Takže to by sme mali tie základy. Ak ťa tieto informácie nadchli, v druhej časti budem rozberať konkrétnych 11 mastných kyselín. Práve z ich hodnôt sa totiž dá veľmi dobre vyčítať, ako máš nastavený jedálniček a ktoré konkrétne mastné kyseliny by si mal alebo mala doplniť, prípadne vyradiť. A ak potrebuješ poradiť ohľadom testovania na omega mastné kyseliny, prípadne potrebuješ poradiť už priamo s vyhodnotením týchto výsledkov, rada ti pomôžem. Stačí ma kontaktovať a spoločne sa na to pozrieme. Tak zatiaľ ahoj!